Jasmi? Áno? Ideme si zahrať hru, OK? Akú? Vlastne tu, že niekto dá čo pohľadať, akú hračku alebo dačo. A keď uhádneme, koľko to stojí, no ten druhý sa nebude pozerať. Viem. Vieš, a tomu druhému, keď uhádne tú cenu, tak mu to kúpime. Dobre. OK? Tak vyber. Dobre, Jasminka ten dačo vyberá. Sa záhla kúpiť. Vyzerá to zle. Ona mi zatiaľ dačo vybere. Už máš? Uhádni, koľko stoja plienky pre bábiky. A nie je tam cena, hej? Nie. Nikde. Koľko by to tak mohlo stať? Tykni si. Dákých 10 eur. Nie. 5. 5? 5? Tak to som naozaj nevedela. Kde to je? Okay. No, tak to som si mohla myslieť, že to tu kde. Teraz poď ty mne nájsť. OK, teraz ideme. Nehovorte jej to, ale na budúcu hru je tam toto. Dobre. Tá čo tu hľadá? Ježiš, toto je také cute. To chcem, to je veľmi cute. Áno? OK. Pozeráme sa. 6 eur. Ja som zabudla pozrieť cenu. No, počkaj, pozrieme sa. Poďme 6 eur. Poďme. Kde to je? Ja neviem, kde som to zobrala. Nie tam cena. A je, tuto, ale tu nie je akurát. No tak pozrieme na druhom. 10 eur. 10 eur. Čiže nič. Tak nič. OK. Poď teraz ty. OK. OK, Jasminka tam dačo ide vybrať. Ja tu zatiaľ dačo pozerám. Aké styčíky zlaté. Čo to je ešte také? Tak sme v dráčiku, hej. OK, tak. Máš dačo? Už? OK. Typni si, koľko stojí takýto squishy. To je aký, nejaký labubu, či čo to je? To je taký labubu, neviem aký. Počkaj, ja ti takto ukážem bez ceny. Fú, koľko? 6 eur? Menej, 3 eur. 3 eur? Ty vždycky uhádneš dvakrát väčšiu cenu. Celá. Teraz idem ja ti dať čo vybrať, OK? OK. Dobre, Jasminka, berieme túto opicu, stojí 4 eur a uvidíme, že či to uhádne. Jasmi? Kde si? Tu si. No počkaj, ti zakriem tú cenovku. No koľko si myslíš, že stojí táto opica? Tak nebude to viac ako ten tvoj labujk. Alebo bude